No a teraz posledná časť, toto bude už tá najkratšia. No volá sa to, že moc a vývoj hudby, no. Možno ste si všimli, že teraz kopu prednášok vyšlo práve o hudbe, hej. Vidíte, poznáte možno tieto Mysterium hudby, Dilema pobavenia a zábavy, Uniš čiernej diery, Hudební bitva. V podstate teraz som si všimol, že v podstate dosť začínajú o tej hudbe robiť tie kázne, ale Pán to riadi a vie, prečo to tak má byť. No a ja mám tu troška tiež o tej hudbe poviem, keďže som sám tú hudbu tvoril a sám som z toho vyšiel a uvedomujem si, že kam to speje. No a zistil som, že tiež s tou hudbou sa to nejak v odzokách posúva, vyvíja. A hudba, ktorá kedysi nebola počuť na verejnosti, dneska hrá bežne v rádiách. Napríklad, čo ja som predtým počúval, tie štýly hudobné, dneska hrajú normálne v rádiách. To sa divím, hej, že proste, že predtým to bolo len medzi mladými a teraz už je to normálna taká hudba popularizovaná. A sila je na tom to, že všetko ono to začína tak krásne s takými jemnými melódiami a kým spoločnosť nechce viac a viac. Napríklad máte nejaký hudobný štýl, najprv to všetko tak jemne začne, takú tú jemnosť toho dá všetko a potom sa tak pritvrdzuje. A ja by som spomenul tú hudbu vlastne, čo ste počuli, čo som ja púšťal, čo som robil a tak. No a v podstate o čo ide? No ono sa to volá, že trance, možno ste počuli ten výraz trance. Vlastne ono to v preklade znamená trans. A o čo ide? Je tam šamánsky rytmus, sa to opakuje, no. A v podstate to mení ten stav a to vedomie toho človeka. A teraz zistil som strašnú jednu vec, že tá hudba aj v cirkvi, tí mladí ľudia sa posúvajú v tej hudbe. Už to nie je len pri tej rockovej, už je elektronická. Za chvíľku sa k tomu dostaneme a budete sa až diviť, že čo sa dneska robí. A v podstate ja, čo som počúval, bol trance, ale bolo to, že psychedelic trance. Možno ste počuli ten výraz psychedelický, alebo to nazýva sa tak, že myseľ rozvíjajúci. No a táto hudba, ktorú som aj ja počúval, vlastne zahrňa celú kultúru a spôsob života. V podstate nie je to len o hudbe, ale tá hudba formuje celého toho človeka. A viete, na tej hudbe, čo som predtým počúval, na tom štýle hudobnom je to, že to každé náboženstvo a každá, by som povedal, tá filozofia si tam nájde to svoje. Je to taký mix toho všetkého. Proste doslova tým cieľom toho všetkého je taký vytvoriť mix, takú jednotu toho všetkého, také, by som povedal, New Age, úplne vytvoriť ten nový svet. A sila bola to na tom, že keď som bol na jednom festivale, tak tam bola tá projekcia, videli ste aj, čo tam bol ten symbol, ten okultný. A práve na tej projekcii bolo toto zobrazené. Boli tam zobrazené všetky svetové náboženstva, ako vytvorili jednotu. Viete, čo je problém? Že medzi nimi bolo aj kresťanstvo. A ja som si to nikdy nevedel predstaviť, tak kresťania a taká hudba dokopy, že to nejde. Viete, že to nejde. Ale ja ako si uvedomujem, keď sa pohybujem medzi tými mladými, tak oni začínajú byť tomu normálne otvorení. Úplne, že ani nevedia, do čoho idú. A teraz v podstate im ide o to, aby spojili všetky tie náboženstva v jedno. Aby vytvorili nejaký univerzálny celok. A je to smutné z toho dôvodu, lebo oni chcú postaviť Krista na rovnakú úroveň s tými Božikmi. Viete, my keď sme tam chodili, tak každý si tam uctieval toho vlastného Božika na tých akciách, na tých festivaloch. A teraz si preberte niečo také isté, ale že bude medzi tými Božikmi aj Kristus. A mne to prišlo prv nepredstaviteľné, ale teraz som bol na Campfeste, čo som spomínal, teraz tento rok. A normálne viete, čo boli tie plachty, také tie farebné, také, to sa to bude psychedelické, ako tie rôzne. Tak tam predávali takéto plachty, ale bol tam namiesto Budhu alebo Krišny, bol tam Ježiš. A v podstate zistil som, že Satan chce proste položiť na tú rovnakú úroveň s tými všetkými Božíkmi. A viete, a to je strašné.
A ja som tak zápasoval, a toto nie je možné, že ja som z toho vyšiel, no, teraz, a Satan chce stiahnuť to kresťanstvo do tejto podoby. A neviem, rád by som vám teraz takú troška ukážku pustil, proste hudby, že ako sa to vyvíja postupne s tou hudbou, viete, lebo ja som si uvedomil, keď som robil tú hudbu, že ona má tiež určitý vývoj, nejakú tú postupnosť. A všetko to začína tak jednoducho, tak vyzerá to ešte na povrch nevinne, ale až kam to môže siahať. A ja to teraz nechcem z toho dôvodu púšťať, hej, aby som to tu prezentoval, ale chcem vám to pustiť z toho, aby ste si uvedomili, že kam až to môže zasiahnuť. Aby sme si uvedomili, že tá doba toho všetkého je strašne blízko. Teraz v podstate tu jedna ukážka hudobná a v podstate toto bola taká hudba, čo dá sa povedať, že čo ja som chcel robiť. Problém je taký, že som hovoril, tá trance hudba má ten rytmus, ten opakujúci. A ide o to, že tá hudba sa spája s tými duchovnými filozofiami. A oni do tohto sa snažia zamiešať práve aj to kresťanstvo. Tiež ten duchovný pohľad na to všetko. A pomaly. Cítite to? Tú hnusotu stade, aká ide. To je strašné. A ja vidím proste, ako ľudia začínajú byť tomu otvorení a to je des. A teraz ono to začína tak nevinne, hej, proste, že takto pomaličky. Ale až kam to môže spieť, tak vyzerá to nejak takto vlastne. Takýto štýl hudby hral aj na tom festivale. A ľudia si možno povedia, že no tak kdeže, že kto by to kedy počúval. No, divili by ste sa, koľko dneska mladí potom idú. A vlastne ono sa to volá, že high-tech. A čo to vlastne znamená high technology? Vlastne je to také technologické, všetko také preštilizované. A ešte môžete si potom všimnúť, bude zaujímavý obrázok, vlastne tu z YouTube bol. A vlastne tam je zaujímavý obrázok, ako vlastne to celé vyzerá. Čiže tá hudba, nie je len čisto hudba, o čo ide. Ale tá hudba má obrovský vplyv. Videli ste, ja som vám na malú chvíľku pustil to, čo ste počuli. A videli ste, aké to je. A teraz si preberte, že taká hudba by sa dostala do sveta. Elektronické zvuky rôzne, UFO taniere a všetko toto. Taká vesmírna troška také. A preberte si dneska, že koľko ľudia veria v UFO a čakajú, že prídu tie bytosti. Začínate chápať tú spojitosť s tým všetkým? To už je o inom. A to je vrchol toho všetkého, tej hudby a toho celého. Takže tak čo poviete, asi je to strašné však. Problém je ešte ten, že v podstate to cirkev s tým svetom sa začína veľmi tak zlučovať. A niekedy ani už nevidíte ten rozdiel. Fakt, keď ja sa rozprávam s tými mladými kresťanmi, ja nevidím na nich rozdiel medzi tým svetom a medzi nimi. A viete, ešte pár rokov dozadu by možno niekoho nenapadlo, že by takáto hudba aj niečo také mohlo existovať alebo fungovať. A teraz ja vidím, ako to všetko k tomu speje. A za chvíľu budú ukážky, ako to vlastne v cirkvi naozaj vyzerá. Myslím, ako začína odpadúvať. A viete, ako sa píše v Biblii, že pred Pánovým príchodom príde odpadnutie a Antikrist. Tak práve
o tom to je, že to odpadnutie už práve nastalo. Už je teraz. No a ešte jedno by som vám pustil, vlastne to je tiež na podobný štýl. Ale prečo to chcem pustiť? Lebo bola tam proste jedna kamarátka po tej akcii, čo vám pustím. Vlastne to bolo v Bratislave na Slovensku. A je to štýl vlastne drum and bass sa to volá. To je niečo podobné ako toto, čo ste počuli. A v podstate ona tam bola, ona mi hovorila, čo tam vlastne všetko prežila. A to bolo niečo desné. To bolo ako ona, keď mi hovorila, sama povedala, že ako keby bola posadnutá celý ten čas. A budete vidieť, on tam v plynovej maske taká a proste to je niečo desné. Viete, a to je problém, že mnohí nevidia do tej hĺbky. Ja sa ako pohybujem medzi tými mladými, viete. Uvedomujem si, že už v akej hĺbke to je. Ako to je už všetko prehnité a v akom bode sa to nachádza. A toto je to, že mnohí si to neuvedomujú a neuvedomujú si fakt, že ten Boží Pánov príchod je veľmi blízko. A je to pred dvermi. Ja to iba pretočím, lebo to je... Beatbox, a to sú tiež všetky také hudobné štýly sa tak spájajú troška. No, takže takto je to vo svete. Nebojte sa, zatiaľ ešte to není v cirkvi, ale toto je vo svete. A teraz, a čo cirkev? Prv, ako príde Pán, príde odpadnutie, Antikrist a jeho doba. To je taký, v prváčkovom preklade máme taký podtitulok na celú tú kapitolu 2. Práve sa nachádzame v čase veľkého odpadnutia, keď tí, ktorí mali niesť svetlo pravdy ďalej do sveta, ho zavrhli a prijali falošného ducha. A práve toto sa dneska deje v cirkvi, že mladí kresťania sa dnes spoliehajú na pocity. Je na nich vylievaný ten cudzí, falošný oheň a oni si mylne myslia, že to je práve Duch Svätý. A prečo to hovorím? Viete, aj spomínal som aj ja, ako to bolo s tými pocitmi a s tou vierou. A presne viem, čo oni teraz prežívajú. Viete, a ten falošný duch vyvoláva v nich taký pocit tej extázy, toho hlbokého nadšenia. A oni si myslia, že to pôsobí Duch Svätý v nich. Avšak problém je taký, že oni chcú stále viac a viac to prežívať. Lebo čím viacej to prežívajú, tým si viacej myslia, že sú spojení s Bohom. A ako viete, hudba je nástroj. A veľký nástroj. A ako som vravel, hudba ide ako keby stále tak kupredu, aby pôsobila na emócie tých ľudí. A čo je ďalší problém, že aby tieto emócie, tie pocity prežívali mladí viac a viac, tak začínajú užívať k tomu drogy. A teraz ja vám poviem, že som sa stretol v úvodzovkách s kresťanmi, ktorí mi tvrdili, že Boh nikde v Biblii nezakázal drogy,
a že veď aj on to stvoril. Ale preberte si, že keď s týmto postojom pristupujú k tomu, tak ja si viem veľmi jednoducho predstaviť, čomu to môže viesť. A aj keď vieme, že v Biblii je slovo to čarovanie, farmaky po grécky, a vlastne to spomínal ten Ivor Myers v Únik z čiernej diery. A vidíme, že to slovo farmaky poukazuje aj práve na tie látky, na tie omamné, na tie psychotropné a podobne. Teraz by som sa dostal k cirkvi, vlastne ako vidíme, je tam tá rocková hudba, hej. Proste už aj vtedy, keď som sa obrátil, tak videl som tú rockovú hudbu a tak aj sám som to prv počúval. No a chcel by som teraz spomenúť jednu kapelu Slovensku. Vlastne sú to, hovoria o sebe, že sú znovuzrodení katolíci. Neviem, viete, že teraz tak ten termín frčí, že znovuzrodení katolíci. A čo je zaujímavé, že strašne veľa aj z tých protestantských cirkví práve počúva túto hudbu. A je to smutné, ale aj práve z adventistov, mnohí mladí počúvajú. Proste ten rok je taký porovnaný s tým, čo ste videli, ešte nie až tak strašný. Lenže tým rokom to len všetko začína. A problém je taký ďalší, že vlastne, že títo katolíci znovuzrodení, tak oni napriek tomu, že hovoria o sebe, že sú znovuzrodení, tak ďalej zachovávajú tie tradície. A teraz som mal veľa razy rozhovor s takýmito katolíkmi a proste, keď som zistil tie myšlienkové pochody, to je niečo strašné. Ja som sa s jednou babou rozprával a hovoril som jej o tejto hudbe, že o čom to je. A ona mi povedala, že nemôžeš byť príliš taký vážny. Nie je Boh vážny. Boh je divoký, energický. Viete, a bolo mi to ľúto. A zistil som, že oni vlastne skrze tú hudbu, tá katolícka cirkev zvádza všetkých tých protestantov. A robia ústupky. A ona mi vravela, že proste, že pýtal som sa, že prečo zachovala tú birmovku a tie všetky tie tradície, to príjmanie, že veď to nie je biblické absolútne. A vo Vianociach som jej vravel. A ona mi, viete čo, no to, že a o čom by to potom bolo bez toho? Vtedy sa všetci spájame, vtedy sme všetci spolu. Viete, a to je to, že to slovo dávajú bokom. Božie slovo dávajú bokom a vysvetľujú si ho podľa seba. A problém je ďalší taký, že robia nové preklady stále. Teraz u nás vyšiel ďalší preklad. Vlastne je to z tých jeruzalemských spisov. A o tom hovoria, že akože sú ešte staršie ako tie Textus Receptus. A teraz, keď to tí mladí čítajú, tak ich to zase mení to slovo. A jednoducho, tam sú kadejaké tieto obrázky z takýchto, takého budete vidieť z týchto, oni to volajú worshipy, ako uctievanie Boha. A v podstate im to tak aj vykresľuje ten pohľad o tom Bohu. A vlastne tú Bibliu prekladal zase katolík. Čiže vidíme, ako to všetko sa začína, že sme v tých posledných časoch. A teraz túto kapelu, čo budete vidieť, vlastne ja som ich tiež predtým ako počúval, ale chcel som sa raz aj s nimi stretnúť a osobne sa ako porozprávať. Najprv chceli, ale potom keď zistili, že sa chcem o Božom slove hovoriť, tak zrazu bol nejaký problém, zrazu nemali čas. A proste ten ich postoj, proste nepáčilo sa mi to, neviem, taký odmietavý, ako keby radšej sa chceli tomu vyhnúť. A to je v podstate video, že oni mali taký túr po Slovensku. A možno ste videli tie, ako to má. No. Vidíte, ako to začne tak stupňovať? Že už sú to oni, nie Kristus. Dokola to isté, tá mantra. Dokola to isté. A postupne, tak čo, ten rozdiel není tako veľký, tak? Tento začne repovať o Ježišovi.
Je to aj smiešné, ale zároveň aj smutné. A tu mi ostáva otázka, že toto sú tí mladí kresťania, ktorí odrážajú Krista. Že toto bolo také, by som povedal, taký len úvod do toho. Ale teraz vám ukážem jednu kapelu, sa volá, že Jesus Loves Electro. A oni boli aj teraz na tom Campfeste, čo som spomínal. A v podstate, odkedy tam boli, tak začali to mladí počúvať. A viete, čo je zaujímavé? Že keď dáte na nejaký kresťanský festival nejaký druh hudby alebo niečo nové, automaticky to všetci tí mladí začnú počúvať. A toto je vlastne video, ako to tam vyzerá. Det var vel en felles brann for housemusikk og electrohouse. Jeg har lyst til å kombinere dette, ikke bare spille som DJ-er, men også ha med troa vår. Ja, det har vært helt crazy. Det har vært helt sinnssykt fra, ja, det har bare skutt i været. No toto je vlastne z toho Slovenska, z toho Campfestu, ako to tam vyzeralo. Vlastne táto kapela, čo ste videli, tak oni boli aj na Slovensku. A poviem vám taký príklad na YouTube. Viete, sa dajú tie komentáre písať s tým videám. A bolo tam asi 48 tých lajkov, akože to je dobré, a jeden dole. Hádajte, od koho bol. Takže vidíte aj ten prístup, že aj tí mladí ako to sa na to dívajú. Všimnite si tohto tu, čo robí. No sú.
podstate dneska, keď aj vy ste spomínali tie rádia, že keď si pustíte, že to tam počuť, hej, aj ten rytmus a toto všetko, tak v podstate dneska v tých svetských rádiách bežne počujete podobný druh hudby, tejto elektronickej. A je zaujímavé, že len pár rokov dozadu ten štýl hudby, čo dnes hrá na tých rádiách, to bola hudba, ktorú len poznalo málo ľudí. Fakt, že proste bolo to také skryté. A teraz na tých rádiách už bežne aj hrá trance. Ale trance je len tým medzičlánkom toho, čo ja som počúval. Psychedelic trance, psytrance. A teraz o čo ide? Viete, trance je o tom, že vás uvedie do toho ako transu. Trance znamená trans. A v podstate to psychedelic znamená ako misie rozširujúci, ale to znamená, že keď sa to spojí, tak to vytvorí takú duchovnú filozofiu, takú duchovnú kultúru. A viete, a keď sa to postupne do tej hudby dá, tak spravia to, že toho Krista dajú na úroveň tých pôžikov. A v podstate to bude presne o tom istom. Splinie to a v podstate Satan bude chcieť vybudovať svoj nový poriadok. A proste niekedy je mi ťažké sa s tým tak stotožniť, viete, úplne myseľ mi proti tomu tak bojuje, že proste čože to až tak hrozné to môže byť. A srdce mi hovorí, áno, tak to bude. A to je to, že tá hudba je veľmi spojená s tou kultúrou, ako som vravel, a mladí začínajú byť otvorení aj tým drogám. Pod vplyvom tých drog budú vlastne otvorení aj tým duchovným silám, ktoré na ne pôsobia. A viete, a keď čítame Bibliu, vidíme, že koľko ľudí bolo posadnutých a čo všetko. A prejďte si, príde doba, keď to bude ešte horšie. Že čo všetko nás čaká. A my musíme byť pripravení. Možno to nebude zo dňa na deň, ale bude to v priebehu krátkej chvíli. Už sami vidíme, ako sa to za ten jediný rok, čo všetko sa zmenilo. A teraz ďalšia taká vec je, že vlastne tá kultúra sa spája s tou UFO agendou. Vlastne ja keď som bol v tom svete, v tom štýle, tak v podstate ja som tiež veril v UFO, v tej mimozemskej bytosti. Ale problém je taký už, ako všetci viete, že práve to UFO budú práve tí démoni. Tí, ktorí sa len budú vydávať za poslov sveta. A teraz niekto si povie, že to ako z nejakého science fiction, z nejakého sci-fi. Ale to sa deje. Viete, koľko dneska ľudí verí v tie mimozemské civilizácie a podobne? A veria, že prídu varovať svet pred zničením, že kam spejeme. A oni zavedú to učenie. A kopa ľudí to bude prijímať. A v podstate, ako som už vravel, posolstvom tej hudby je vytvoriť tú svetovú jednotu. A posledný kľúč k satanovmu svetovému poriadku je dostať aj kresťanov do tohto okultného kruhu. Ak si myslíte, že to je nepredstaviteľné, videli ste sami, kam to speje a ako pokročila tá kresťanská hudba. No a teraz, ešte na záver, pustím vám, sa to volá, že kresťanský trance. Ja som si predtým myslel, že to je len nejaký výmysel. Ale teraz som zistil, že to má veľkú obľubu po internete, proste strašne veľa. A viete, v čom je to len kresťanské? Že tá hudba hrá a všimnite si tam tie prechody hudby, také uvoľnenie troška. Také len zvuky, také jemné a potom zase idú bicie. Tak oni do tých zvukov, tých jemných, do toho prechodu dajú nejaký verš z Biblie, dajú nejaké slova o Kristovi, proste nejak to tam vsunú niečo o Ježišovi. A tým už to dostane tú nálepku, že je to kresťanské. A čo chcem že toto je síce len video a vlastne tá hudba bude ako kresťanská, oni ju nazývajú, že kresťanský trance. Ale to video není priamo, to je z nejakého svetského festivalu, takže nebojte sa, nemyslíte si, hej, že to je práve nejaká kresťanská akcia, čo bude teraz. Oni len vlastne do toho dali tú hudbu a chcem len o tú hudbu, že o čo ide. Ale hudba je vlastne, oni to dali... Áno. Video bude ako nekresťanské, ale hudba akože...
Porovnajte si to, čo sme videli v cirkvi, to, čo vo svete. Áno. Ako sa to začína všetko podobať a... Teraz vám poviem, že... Ten kresťanský ťah v tom všetkom. Ten prechod, čo som vám vravel, tá ako hudba. A toto sa volá, že Žalm 23, akože tá celá pieseň. A viete, a niečo takéto dajú na odľahčenie. Aby sa to skrylo za niečo pozitívne, niečo dobré. To je video aj z YouTube a... Už počujete tam to také... Už tam je ten psychedelický zvuk, čo som vravel, čo... A to je to, že tá hudba sa vyvíja veľmi rýchlo. A už to je v podstate to, čo som počúval. Vidíte sami. To sa volá, že kresťanské techno alebo trance. Takže tak. Ale Patriku, oni ty všechny světelné efekty se občas na minulou třetinu vteřiny složili v obličeji. Tvár. A teraz vám poviem, teraz poviem takú zaujímavosť, že my sme sa o tomto s jedným bratom rozprávali a že Satan bude práve pracovať skrze tie technológie nové. A teraz čo chcem povedať? Proste tieto je na základe pár snov, čo som mal. Čo mi tak troška Pán ukázal, že čo asi tak ďalej, že ako to, až do akého štádia. A viete, on práve z tie technológie bude pôsobiť a znova príde nejaký boom technologický. Viete, ako prišli počítače, mobily a podobne, tak znova nejaký taký boom nastane. To budú technológie, o ktorých sa nám ani nesníva. A to povedie ten svet do totálneho úpadku. Totálny úpadok. A ty si vravel, že sa akože tie tváre tam vytvárali. Je jedna sila, my sme boli v jednom podniku, že tam prišli evangelizovať, modliť sa. A to by zase bolo na dlho. Ale proste, keď sme my tam prišli, tak viete, čo sa stalo? Ako hrala hudba, tak normálne v hudbe bolo povedané po anglicky: O môj Bože, kto sem prišiel? A teraz, viete, to bolo jasne smerované na nás, čo sme tam prišli. Ale teraz otázka je, urobili to tí ľudia? Myslíte, že za takú krátku chvíľu to stihli? Nie, bol to Satan. A on práve cez to pôsobí, cez tie technológie.
A viete, mnohokrát ja som si myslel, že tí ľudia sú vedomé v tom všetkom, v tom okultizme a v tomto. Ale čím ďalej tým zistujem, že oni sú v tom absolútne zaslepení. Úplne nevidia to. No a záver 2. Tesaloničanom 2, 3 a 4. Nech vás nikto nezvedie nejakým spôsobom, lebo deň Kristov nenastane, kým prv nepríde odpadnutie a nebude zjavený človek hriechu, syn zatratenia, ktorý sa protiví a povyšuje nad všetko, čo sa zovie Boh. Alebo čomu sa dáva božská česť. Takže sa posadí do chrámu Božieho ako Boh a bude sa vydávať za Boha. Sme v posledných časoch a cirkev sa musí prebudiť z hlbokého spánku. Veľmi. Amen. A Jakub 4.4. Cudzoložníci a cudzoložnice. Či neviete, že priateľstvo sveta je nepriateľstvom s Bohom? Tedy ktokoľvek by chcel byť priateľom sveta, stáva sa nepriateľom Božím. Tak a záver. Ján 16.33. To som vám hovoril na to, aby ste mali vo mne pokoj. Na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Amen. Amen. Ale modlite sa, aby váš útek sa neprihodil v zime ani v sobotu. Lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz. Ani už nikdy viac nebude. A keby neboli skrátené tie dni, prebehne to veľmi rýchlo. Nebolo by zachránené niektoré telo, ale pre vyvolených budú skrátené tie dni. Vtedy, keby vám niekto povedal, hľa, tu je Kristus, alebo tu, neverte.